Peter. Ahoj Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov, ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja komentátori, keď spolu miešajú kávu. Oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Marpa Čoltes, komentátor televízie JOJ. Musím sa zároveň ospravedlniť, minule som z aj pre mňa nepochopiteľných príčin povedal, že som komentátor denníka ZME. To je to normálny mozgový error. Predpokladám, že niekde v tretej protikovidovej vakcíne som dostal chybný čip, ktorý nefunguje úplne správne a potom mi prichádzajú z mozgu na jazyk nesprávne signály, ale veď Bežne sa ospravedlňuje aj náš predseda vlády, prečo by som sa nemohol aj ja. E, tentokrát to dokonca ani nie je Petrova chyba, on sa možno len potešil, že má nového kolegu. Vždy je dobré mať nového kolegu, lebo na neho môžeme hodiť kus práce, ale škoda teda, no, že tento raz to ešte nevyšlo, možno na budúce. A preto by som nechcel byť komentátorom Deníka zme, lebo to znamená editovať e, texty od prispievateľov a chodiť na porady a to ja nemám rád. No, e, škoda, No, Posila by sa vždycky hodila a kolegovia aby to bez pochyby ocenili. A, aj ja samozrejme. E, Ty si kľúčový komentátor Deníka Sme, ako sme sa dozvedeli od e, ministra pre všetko e, na jeho poslednej plačovke. Počkaj, e, bola to bola bola pláčovka, pláčovky, ja, alebo nie. bol to iba statuštek, nie, to bol však Štatútik? Nie, sa zdá, že to... E, takto, ja, ja som teraz, veď... mimo, veď preto sa ro, rozprávame takto na diálku, ale zdá sa mi, lebo upozornili ma na to kamaráti, e, že ma spomenul menom a myslím si, že to bolo v rádiu Express, že tam mal taký nejaký... Jo, áno, výlev, ak, prepáč, ako bolo sú to vlastne utláčaný a tak. Bolo, bolo to Rádio Express, kde slúbil, že bude dávať dole novinárov. Áno, áno, presne tak. No a, a neviem, že či použil slovo kľúčový alebo prominentný, no každopádne to znelo vlastne veľmi pekne. Niektorí kolegovia by sa uh, mohli aj úraziť, tak ja sa nepridávam samozrejme k tomu hodnoteniu. Uh, to nechám na čítateľov. A, a teda obvinil ma z toho, že dva a pol roka už o ňom škaredo píšem. Čo by som sa aj ohradil, teda naozaj snažím sa, aby to nebolo len dva pol roka, snažím sa o ňom písať, čo si myslím, odkedy som ho videl prísť na politickú scénu a to je teda pomerne dávno. Ale to už sme asi trochu, ani nie, že odbočili, ale neprešli sme k téme. Téma v podstate je, správne si pripomenul, že to bolo u Braňa Závodského, lebo to, to bol veľmi pekný, pamätný výlev a mnoho tém tam prebrali. Bol to taký témere kľúčový rozhovor, aj keď ja si teda chcem trochu zastať Igora Matoviča, ministra pre všetko a prilahlý vesmír. Veľmi ho byli po hlave za to, že povedal, že bude dávať dole novinárov a je pravda, že na ňo sa naozaj nalepil ten mafiánsky žargon. A to sa nečuduje, že si pomaly v dennom kontakte s Borisom Kolárom, no bodaj by sa na teba nenalepil, hej. To, on si to ani neuvedomuje a on to nemyslel tak, že ich bude dávať dole e, tak ako dali dole Jana Kuciaka. On v podstate sľúbil veľmi pozitívnu vec, že začne e, e, udávať novinárov, ktorých si za tých 500 eur kúpil, tak som tomu aspoň porozumel. A to, keď urobí, samozrejme... u mňa má naozaj, že ja som aj verejne prísľubil, že mu pošlam, že luxusný darčekový kôž na ministerstvo financí, keď to urobí. Lebo zase nerobme si ilúzie, aj v našom košičku sú zhnité Jablčka a keď nám ho Igor Matovič pomôže vyčistiť, ja budem túto aktivitu vítať. E, tu na neviem, z ktorého boku k tomu pristúpiť. E, samozrejme, že tak, nikto sa myslím Igorovi Matovičovi nesnažil prišiť to, že by mal ambíciu fyzicky likvidovať novinárov alebo niečo podobné. Vyčítali mu to presne, že ten slovník je absolútne nevhodný, lebo to proste znie vulgárne. Nemyslím si, že sa to na ňo nadlepilo od Borisa Kolára. On bol týmto typom vyjadrovania povestný asi od vstupu do politiky. On nemu sa to proste zdá, že to je vhodné takto vandrácky sa vyjadrovať a, a nezmenil na tom nič ani keď vstúpil do iných ako volených funkcií, čo je podľa mňa hrubá chyba, ale tak on bude hovoriť, že on je proste úprimný a on je taký a keď sa raz narodil ako vandrák a vychovali ho ako vandráci, no tak on sa bude, a, a bol zvolený ako vandrák, tak on sa proste ako vandrák bude vyjadrovať aj v v iných ako volených funkciách. V si volených to totiž chápem. Vieš, že tam proste tí ľudia ťa tam poslali do parlamentu, no tak dobre, to viem nejako pochopiť. Ale keď už si v tej vysokej štátnej úradníckej funkcii, napríklad ministerskej, tak tam už narábaš aj s iným typom moci ako, ako s tou, ktorý ti, ti dali tvoji voliči. Tam už narábaš vlastne s mocou celého štátu a všetkých občanov a tam musíš splňať isté kritéria. No a pokiaľ ide o, to, o tú novinárskú kontrolu, ja tomu rozumiem, že nejaká má byť a v podstate som aj fanúšik toho, keď je otvorenejšia diskusia, keď aj my, napríklad, novinári medzi sebou otvorenejšie buď kritizujeme svoje texty, alebo teda to, čo sme povedali a, a, a nejakým spôsobom o tom komunikujeme, to ja vítam, ale naozaj si nemyslím, že je úlohou politikov kontrolovať novinárov. Toto rozumiem, že majú právo na obhajobu, majú právo sa vyjadriť, to je v poriadku, ale aby politici kontrolovali novinárov, tak to je podľa mňa naozaj hrubé nepochopenie toho, kto akú funkciu spoločnosti plní. A, no, a čím nechcem povedať, teda, že novinári majú byť nedotknutelní. To si nemyslím. To, kontrolovať novinárov by politici nemali... Novinári by mali kontrolovať politikov, ako tomu asi minimálne tá bublina, ktorá počúva nás, tomu to podľa mňa plne rozumie. Ale on nehovoril o kontrole novinárov, on v podstate povedal, že ako je jemu vlastné, že v okamihu, keď sa mu to bude hodiť, tak nátrie tých novinárov, ktorých si on kúpil, aby pre neho pracovali. A to nie je kontrola, to je normálny to ocenujem, že bonz, hej, že, že normálne nátrie ich, nabonzuje ich, čo, čo je od neho veľmi milé, lebo ja by som bol nerád, keby kolegovia, ktorí sa nechajú kúpiť od niekoho ako je Igor Matovič, boli naďalej našimi kolegami. A, a keď sa pozrieš na tú Black PR scénu, ktorá pre ho pracuje, tak vidíš, že tam sú aj také jedince, ktoré sú vypísané, že vedia nejakým spôsobom narábať so slovom. Nebudú to asi úplne nejakí, že amatéri zo stranickej centrály, ktorá vlastne aj tak neexistuje, ani nejakí, že e, junior e, PR e, manažéri, ktorí včera vypustili z nejakej masmediálnej komunikácie. A mne by teda neprekážalo, keby sme vedeli, že kto v našich radoch robí špinavú prácu pre politikov, ktorá je úplne nelegitímna. Takto, ak to nazveme vlastne whistleblowingom, hoci je to trochu zvláštne, že minister financí má byť whistleblower, ale viem si to technicky predstaviť, v tom prípade áno, budem rád, ak aj tento vysoký štátny úradník upozorní na to, ktorý novinári alebo iné verejne činné osoby narábajúce s verejnou mienkou za nejaký typ satisfakcie od, môže mať finančnú podobu, ale aj rôznych iných služieb alebo statkov, sú zvláštnym spôsobom veľkorysé k správaniu a konaniu istých politikov. V tomto prípade áno, to by som veľmi ocenil. Lebo on zatiaľ spomenul iba Martinu Rudkajovú, čo je vlánsky sneh, navyše on má neodbitný pocit, že to je niečo, že to odhalil on, že pracovala pre Mariana Kočnera. A neviem, či on čítal tú Kočnerovú trímu skôr ako, povedzme, že policajní vyšetrovateľia a novinári, ak tak si to nemal nechávať pre seba tak dlho, ako si to nechával, pretože určite s touto informáciou on prvý neprišiel. Ale zase chápem, že on si to tak pamätá, že on tú vraždu objasnil, v podstate toho Kočnera posadil do basy. To, to zase je v súlade s jeho očarujúcou osobnosťou, že on si to takto pamätá. Že ja si nemyslím, že on klame, on, v jeho vesmíre je to tak. Pripúšťam, Len očakával vesmíre, by som od, je dosť možné. Očakával by som od neho že čerstvejšie informácie. tej vraždy bol on. Ne. Očakával by som od neho naozaj čerstvejšie informácie, to je celé. Lebo toto sú už naozaj staré, neaktuálne veci, ktoré dnes nikoho netrápia. Tie mená, ktoré boli v kočnerových správach, sú všetky dnes verejne známe. A tí ľudia sú vlastne pre normálnu mediálnu scénu navždy odpísaní. Dobre, na to si budeme musieť ešte počkať. Ne, ne, v podstate to nie je dôležité. V prípade ministra pre všetko a prilahlý vesmír je najdôležitejšie to, čo je momentálne formálne jeho kľúčovou agendou a to je ministerstvo financií. Tam má momentálne položené svoje ministerské kreslo pre všetko. A Tým pádom asi štátny rozpočet, ktorému sa neúplnou náhodou hovorí zákon roka. A to bude podľa mňa oveľa väčšia zábava ako, ako dávanie dole novinárov po jednom. Už trochu vieme, aký typ zábavy to bude, pretože vrátila sa stará dobrá prax, keď my sa o niečom rozprávame a práve sa za dverami našich štúdí alebo kuchyň odohrávajú veci, o ktorých my vlastne nevieme, takže a, a, týkajú sa priamo toho, o čom sa rozprávame, takže o týždeň sa k tomu môžeme vrátiť a toto je presne tá situácia. Totiž, možno si pamätáš, pred týždňom ja som sa veľmi sťažoval, aká je tá opozícia neschopná a tupa, že vlastne umožnila, aby sa uplatnila tzv. vetrákovská parlamentná aritmetika, že koalícii stačí mať ja neviem, okolo 70 hlasov, proste menej ako 76 a prechádzajú im zákony, pretože v pléne je, čo ja viem, 130 ľudí. Čo sa mi zdalo extrémne absurdné, že prečo tá opozícia proste nepovyťahuje karty a, a nezablokuje parlament a potom si môže ona klásť podmienky, naozaj naj, najrôznejšie. No a práve keď som to rozprával, tak presne to sa stalo v parlamente pri hlasovaní o novele rozpočtu. Ešte nie o rozpočte na rok 2023, ale o novele rozpočtu na tento rok 2022, kde si chce minister financí, respektíve koalícia, naliať do rozpočtu ďalšiu miliardu a pol, čo je aj legitímne, lebo tá inflácia je proste vysoká, takže sú vyššie výdavky a príjmy. No a opozícia sa spametala a všetci tie karty povyťahovali, Myslím si ináč, že s výnimkou Tomáša Valaška, ale to nie je úplne podstatné. E, dúfam, tak, že, že si mu už Mendo... poslal faktúru za poradenstvo, lebo deň predtým vyšiel tvoj komentár na túto tému, ktorý mohli čítať. E, mohli. Nechcem si pripisovať tento typ zásluh, že by ich to inšpirovalo, ale ja som vlastne rád teda, že ešte nie som úplne padnutý na hlavu a že trochu ešte rozumiem tomu, ako má fungovať politika. Keď sme sa tu rozprávali o úlohách novinárov, tak teda posielať faktúry politikom, to už by som teda akože naozaj nie. E, ani z toho nechcem byť nejako podozrievaný, že, že s niekým nejako spolupracujem alebo niečo také. Len sa mi zdá, že proste normálne, keď sleduješ politiku a trochu tomu rozumieš, tak toto je úplne prírodzený vývoj. Tebe no, proste stačí ten dobrý pocit, že ovládaš parlament alebo že si ho teda zablokoval? len tak za darmo. E, Vieš čo, nebudem klamať istým spôsobom, mi to robí dobre, ale hovorím, nie je vlastne z toho dôvodu priamo, že by som <laughs> zablokoval parlament. No to dobre, si ja, ja, si ja som... priveľa zásluh. Ja som len chcel vyzdvihnúť teda tvoje zásluhy, lebo ja mám niekedy neodbytný pocit, že zlovoľne čakajú na to, kedy my skončíme naše mudrovanie a až potom začnú robiť veci. A, a naozaj to tak niekedy pôsobí, veď táto situácia sa opakovala naozaj už veľakrát. No ale teda, aby som to dokončil, a ten parlament sa znova zasekol útorok, lebo predsedajúci v ten piatok proste zrušil rokovanie, zvolal to náspäť na útorok. Parlament bol znova neuznášania schopný, takže to prerušil na ďalší týždeň, takže rokovať sa bude 18., ak dobre počítam kedy sa vlastne aj začína, že úplne nová schôdza a zaujímavé je, že ten, tú novelu e, toho štátneho rozpočtu, kam si chcú nasýpať 1,5 miliardy, tak oni o tom rokujú v skrátenom legislatívnom konaní. A to skrátené legislatívne konanie bolo odôvodnené tým, že ak proste hneď a rýchlo a okamžite tá novela rozpočtu nebude prijatá, tak hrozí Slovensku vážna hospodárska kríza, kolaps a neviem čo. A odkedy schválili to skrátené konanie, prešlo už niekoľko týždňov. A na počudovanie to všetkých, ktorí to skrátené navrhli a odhlasovali, tak ich to necháva vlastne, že úplne pokojný a, a, svet sa nerúca, až by človek vyjadril podozrenie, že či ten inštitút skráteného legislatívneho konania nezneužívajú a neklamú v tých zdôvodneniach a tak ďalej. Robia to bagrom, lebo, lebo tak sa to stalo zvykom. Lebo sa to bagrom robiť dá, môže a smie, a parlament tomu nekladia odpor, tak prečo nie? Keď, keď sú tak tam presne. raz bagristi, tak bagrujú. To je logické. Keby tam boli politici, robili by politiky. Toto je nevyhnutný dôsledok toho, ako sa volič rozhodol v čase volieb, že koho tam posadil. Ale, vieš čo, tu nabudem... Napadá mi. Trochu by som si... No. Hovor. Hovor, lebo ja nás odvedem od toho úplne preč. Dobre, dobre. Chcel som povedať, že, že tu na nebudem úplne najprísnejší na nich, lebo to zneužívanie skráteného legislatívneho konania sa tu naozaj stalo rutinou, bežnou praxou. Robili to možno v rôznej miere, ale naozaj, že úplne všetky koalície a vlády, ono je to len smiešne, že keď príde tá ďalšia, ktorá to pred, v minulých volebných obdobiach kritizovala a, a robí to úplne rovnako, s úplne rovnakými zdôvodneniami a úplne rovnako sa hnevá na ľudí, ktorí jej to vyčítajú a kydá na nich, že my vlastne chceme zničiť štát kvôli nejakým formalitám a oni proste to inak robiť nemôžu, len proste lámať tie zákony takto cez kole pod nás odviesť niekam úplne, úplne inam. Ja teda, že keď sa opozícia tak veľmi domáha predčasných volieb, v podstate by jej stačilo urobiť, že nič, iba zablokovať parlament na tri mesiace a prezidentka môže normálne ústavne rozpustiť parlament a prídu predčasné voľby. Čiže ja budem veľmi zvedavý, či sa podarí tú ďalšiu schôzu otvoriť, lebo tam sa ukáže či opozícia naozaj chce predčasné voľby, alebo to bude len do zblbnutia zopakovať, ale zároveň jej veľmi vyhovuje celý tento systém, že čím horšie, tým lepšie. No, to si otvoril naozaj hneď niekoľko tém, lebo to, čo ty si povedal, ja som sa s tým tiež trošku pohral v nejakom komentári, lebo je taký strašne známy výrok, on sa pripisuje Edmundovi Barkovi, aj keď nie je potvrdené, že ho úplne doslova takto povedal. A ten znie, že na to, aby zlo zvíťazilo, tak stačí, aby dobrí ľudia nerobili nič. Edmund Alebo to Bark to možno nie. nepovedal, ale povedať to mohol. E, mohol, bez pochyby. No, tak tu na je taká situácia, že na to, aby zvíťazili predčasné voľby, tak stačí, aby opozícia nerobila nič. To je presne to, čo ty si povedal. Proste tá, tá koalícia nemá väčšinu a, a, kým si ju nenájde a teda neprizná tú väčšinu s niekým asi nie najlepšími osobami, tak proste bude uväznená v tej menšine, čo buď povedie k tým trom mesiacom neuznášania schopnosti, čo ja považujem za veľmi nerealistický scenár, lebo keď už by sa ukázalo, vieš, že ja neviem, mesiac napríklad by nebol uznášania schopný parlament, tak vtedy to naozaj každá, dokonca aj táto vláda zabali. Lebo to je proste neúnosná situácia. Nepreceňuješ ich trochu, lebo Peter, keby nič iné, ak to natiahneš na tie tri mesiace, kým sa to naozaj že de facto stane, že prezidentka môže rozpustiť parlament, to sú tri výplaty naviac. O tom sme sa už rozprávali. To, to si vieš dohodnúť s tou opozíciou. Vieš, že nemusia byť tie voľby úplne že akože o 6 mesiacov alebo o ja neviem, možno za 5 mesiacov sa to dá nejako stihnúť, ak sa na, eh, nemýlim, no tak to natiahneš na 8. Hej, toto sa všetko dá vytrajdovať. V tomto tá opozícia, ona už bude pomerne veľkorysá. Ty, keď jej ponúkneš predčasné voľby, dá sa naozaj diskutovať úplne o všetkom. A v tomto kontexte ináč bol zaujímavý výrok Borisa Kolára, on už zaznel takmer pred týždňom, bolo to myslím v nedelu, a on to úplne otvorene povedal, že keď sa nebude dariť schváliť rozpočet, tak on je pripravený s opozíciou zobchodovať rozpočet za predčasné voľby. Čo má... Takto, veď to je logické, preto sa tu o tom rozprávame v tejto podobe, ale zdalo sa mi veľmi zvláštne, že to povie priamo proste dôležitý človek z koalície, lebo to je ako keby tej opozícii naozaj dával návod, alebo ako by povedal istý pán Korleone, že to je ponuka, ktorá sa nedá odmietnúť. Vieš, že keby aj niekto v opozícii nejako zvažoval, že dobre, budem zodpovedný a niečo, tak proste po takejto zrejmej ponuke už tam tie hlasy dať proste, že nemôžeš. Veď ten kolár ti povedal, že dobre, tak teda schválme ten rozpočet tak, že zároveň schválime predčasné voľby. Tak prečo by si sa tomu vspieral. Potom ešte ktorá sa tomu vspiera. Je tam, ja si ešte viem predstaviť aj také momenty, hoci viem, že teraz význiem za naivného idealistu. Ale predsa v tej opozícii sú aj ľudia, ktorí, dobre, nikdy by som im nedal svoj hlas, nechcel by som vidieť, aby vládli, ale že majú nejakú skúsenosť s chodom štátu a ak sa dohodnú na predčasných voľbách, tak oni rátajú do nejakej miery s tým, že ten štát prevezmú v krátkom čase, v krátčom horizonte ako je jeden rok, s pravdepodobnosťou blízko, blízko v istote. Čiže práve s tým rozpočtom, ktorý majú schváliť, a tým pádom by museli hlasovať za rozpočet, ktorý je aspoň podmienečne funkčný a schváliteľný. A týmto si ja nie som úplne istý, že ten návrh rozpočtu bude taký aby za ňoho dvihli ruku s vedomím, že potom s ním budú musieť riadiť štát. Vieš čo, podľa mňa sa toho nemusia až tak veľmi báť. Poprvé preto, že je to vždy lepšie ako rozpočtové provizórium, to som si takmer istý pretože tam proste tie príjmy sú z predchádzajúceho roka, respektíve výdavky, s ktorými ty môžeš narábať. No a pri, zvlášť teda pri takejto vysokej inflácii je to úplne zabíjacké, keď máš narábať proste s oveľa menším balíkom peňazí, než by ti prísluchal to poprvé. Po druhé, vždy to môžeš hodiť na Igora Matoviča, aj keď ti to bude proste komplikovať tvoje vládnutie, ale proste hodíš to na ňo a, a vlastne ty si môžeš schváliť aj nový rozpočet, lebo že budeš mať väčšinu, predpokladáš, inak by si nebol v tej vláde, tak si pripravíš novelu rozpočtu a tam už si napíšeš, čo chceš. Ak teda naozaj veľmi chceš. Áno, vieš urobiť no, nejaké korekcie, potom... ale za pochodu to už nie je úplne vždy také jednoduché. No, napadlo mi teda, že asi by som ja tomu Borisovi Kolárovi ako opozícia povedal, že dobre, ale skúste prísť s takým rozpočtom, za ktorý naozaj môžem zdvihnúť ruku. To a vieš, môžeš to hodiť na Igora Matoviča presne do toho okamihu, kým si za ten rozpočet nehlasoval? E, ty môžeš povedať, že pozrite, my sme mali na výber buď takýto rozpočet, alebo žiadny rozpočet. A, a potom sa to naozaj skrie a je to v zásade bez problémov. My s týmto dokonca máme skúsenosť. Neviem, či si pamätáš na situáciu v roku 2011. To už... E, bol schválený Euroval, takže boli už schválené aj predčasné voľby na marec 2012, ale nebol ešte schválený rozpočet. No a koalícia, ak si dobre pamätám, mala vtedy presne 79 hlasov a 400 hlasov patrili, neuhádneš komu, Igorovi Matovičovi a jeho vtedajšiemu ešte len štvorčlenému krúžku. To znamená, že bez nich štyroch koalícia nemala väčšinu. No a Igor Matovič prišiel s nejakými... Bolo viacero tých požiadavek. Jedna z nich viem, že bola, aby sa strany vzdali toho príspevku alebo polovice toho príspevku za hlasy, ktoré dostali v roku 2010, pretože to volebné obdobie bude o dva roky kratšie, tak nech si proste ten príspevok skrátia. A ešte nejaké absurdné podmienky tam boli. Proste nechcela koalícia sa s tým naťahovať, takže to dohodli s Ficom. A vďaka Ficovi to schválili nie tak, že by Smer hlasoval za ten rozpočet, ale jednoducho zabezpečili uznášania schopnosť. Vieš, že tak, aby či tam Matovič bude hlasovať, alebo nebude, či bude v plene, alebo nebude. Proste e, koalícia mala treba 75 hlasov, Fico dodal ďalších 20 alebo 30, takže bolo garantovaná uznášania schopnosť, ale zároveň v tej miere, aby proste tých 75 hlasov schválilo, e, stačilo na schválenie. A tak toto vtedy prešlo. Čiže tých scénárov je množstvo, ty sa vieš nejako dohodnúť, či už na úpravách, alebo na, na metóde, akou to schváliš. Proste, keď Boris Kolár dá na stôl takúto ponuku, že on je vlastne ochotný čokoľvek dať za rozpočet, tak napádať to k tomu, aby si bol pomerne veľkorysý v tom, že dobre, že schválime ho, ale dostanem za to túto odmeru. Mne príde zablokovanie parlamentu ako elegantné riešenie v tom, že nikomu potom nemôžeš explicitne oplieskať o hlavu, že on spôsobil, alebo že, teda, že on hlasoval pre, za predčasné voľby. Lebo odvolávanie premiéra je presne to, že tam ideš tvrdo po jeho hlave a po vláde a keď máš tú posttraumatickú poruchu, stresovú poruchu ako Richard Sulík, že jednu vládu už povalil a druhú by nechcel, tak toto je také elegantné, že ja som neurobil vôbec nič, ja som sa len odmietal podielať na tomto nechutnom divadle a nastali predčasné voľby, nie je to moja vina. Vieš čo, to sa mi... My v tomto máme opakovane rozpor, veď to je zaujímavé. Mne sa to zdá ako také hranie na slepú babu, ktorú aj, ktoré aj ten volič proste prekúkne. Nie sú ľudia sprostí. Veď to blokovanie parlamentu v tomto prípade, keby to malo dojsť k tým trom mesiacom, robíš zo zjavného dôvodu, ktorým je nastoliť podmienky, keď prezidentka môže rozpustiť parlament a zariadiť predčasné voľby. Veď to, to, akože nemôžeš sa takto hrať, že, že to je niečo iné, ako keby som za ne hlasoval. No je to úplne to isté. Je to to isté, ale hrať sa môžeš. To, to, je to, na čom sa my nezhodneme. Opakovane. Ty podľa mňa veľmi preceňuješ slovenského voliča aj napriek tomu, že vidíš aktuálne zloženie parlamentu. No, každý sme nejaký, tak pripúšťam, že toto je jedna z mojich nerestí, že ja si myslím naozaj, že nie je každý volič ako jednotlivec, ale ako, ako masa, proste je tam nejaký typ pochopenia a múdrosť, no múdrosť je ja možno príliš silné slovo, nejaký, nejaký inštinkt, že vieš, vie v zásade. Akože nevedel by si to možno, že sformulovať a povedať úplne presne, technicky, čo ti na tom prekáža, alebo čo sa tam deje, ale, ale vnútorne to proste cítiš, sa nás dáva. Inštinktov je v, v slovenských volebných rozhodnutiach určite veľa, to v tomto medzi nami nie je sporu, práve naopak na tomto sa úplne zhodneme. Preto som si bol ja napríklad absolútne istý, keď Boris Kováč prvýkrát oznámil, že má politickú stranu a bude kandidovať, že už ako keby bol v parlamente, na rozdiel od teba, čo si povedal, že to je úplná blboza, z toho nikdy nič nebude. Lebo inštinkt, áno, slovenský volič nevolí hlavou, ale srdiečkom a srdiečko je sval ktorý sa na myslenie absolútne nehodí a dokonca sa na to hodí menej ako rektálny zvierač, ktorý sa aspoň dá ovládať vôľou. Srdce sa nedá. Ja poznám tieto tvoje, toto bodanie hrdzavou dýkou do mojho komentátorského chrbta, ale veď áno, prepáči, zaslúžim že dalo si. mi, nedalo uh, uh, mi. Úplne v poriadku, to je úplne v poriadku. A mne sa, veď mne sa dokonca... Veď že som fanúšik toho... Mne sa dokonca páči tvoj idealizmus a tvoj vrúcný vzťah k slovenskému elektorátu, že stále mu dávaš ten kredit, že, že sa nespráva úplne ako, ako stádové zviera, ale zatiaľ skúsenosť empiricky hovorí niečo úplne iné. Keď sa pozriem na dnešné zloženie parlamentu, že kto v ňom je, tých 150 ľudí a že aký je tam podiel ľudí, ktorí tam majú čo hľadať, tak ja si nemyslím, že slovenský elektorát, práve ako tá masa, lebo jednotlivci sú schopní porozumieť politickým procesom, tak ako ich vnímaš ty, len tá masa sa o ne nezaujíma do tej miery, ako ty alebo ja nesnáši sa porozumieť týmto veciam, ono tak reaguje väčšinou tesne pred voľbami, často až vo volebnej miestnosti na niečo, čo oslovuje jej city a pocity a podľa toho sa rozhoduje. Ja mám tu na dve poznámky. Jednu som chcel ešte dopovedať k tomu Borisovi Kolárovi. Veď nasypem si aj popol, ale zase pre vysvetlenie, že prečo ja som si nevedel predstaviť, že tam bude. Totiž ja som o ňom že vôbec nič nevedel. Naozaj vôbec nič. Ja nečítam bulvár, vlastne neviem, že existuje ja ani televíziu nepozerám s výnimkou vlastne športových prenosov a, a politických e, relácií, takže ja som bol naozaj tabula ráza. Ja som si myslel, že to je nejaký človek, proste naozaj, že absolútne neznámy, ktorý položil na stôl pár miliónov a že hr začnem niečo rozprávať a, a budem v parlamente. A to sa mi zdalo rovnaká absurdita, ako no, boli, boli takéto pokusy. Až potom oveľa neskôr som pochopil, že ten človek je známy, že on má svoje verné publikum a tak ďalej. Čiže e, to bol ani nie, že zlý odhad, ale vlastne neinformovanosť, čo je možno rovnaká chyba, len myslím, rovnaká intenzitou, ale iná druhom. No a pokiaľ ide o to zloženie parlamentu, mne sa zdá, že v uplynulých, ja neviem, dvoch, šiestich rokoch sa niečo zmenilo v tomto zmysle, ako ľudia volia. Nie, že by sa stali horšími alebo lepšími, ale podľa mňa zmenili očakávania. Je to také ezoterické, ale mne sa zdalo dlhé roky, že voliči aspoň z časti rozumejú tomu, že si volia nejakých zástupcov, ktorí majú presadzovať ich záujmy a, a vystupujú na nejakej scéne. To znamená, že chceli tam mať niekoho, kto je lepší ako oni. Sice kto uvažuje trochu ako oni v zásade a má podobné hodnoty, ale že je lepší v zmysle vzdelania, možno správania, obliek na, na, rôznych úrovniach. A toto sa podľa mňa zmenilo v tom, že sa to preklopilo v zmysle, že občania tam chcú mať ľudí, ako sú oni. To znamená, že aj, aj v súvislosti, aj vlastne so vzdelaním, s tým vulgárnym, jednoduchším správaním, vlastne to, čo títo Matovičovia a Kolárovia a tak ďalej, akože vydávajú za cnosť, že oni sú autentickí a ja som raz taký, tak čo, čo budem predstierať? Takže toto podľa mňa platí aj pre voličov, že zahodili predstieranie. Že povedali si, a prečo by som tam nemohol byť ja? Kým pred desiatimi rokmi si vraveli, že no, ja by som tam asi byť nemal. To si neviem úplne predstaviť, že priemerný slovenský volič, o ktorom vieme, že by bol z neho najlepší reprezentačný tréner akéhokoľvek populárneho športu a samozrejme aj najlepší, najlepší predseda akejkoľvek vlády, že by si povedal, že on by tam byť nemal. Ja sa obávam, že to je práve menšina ľudí, ktorí si hovoria, že ja by som bol rád, keby o osude krajiny, v ktorej žijem, rozhodovali ľudia, ktorí sú lepší ako ja. Ja som si napríklad plne vedomý toho, že keby som tam nejak že sa ocitol na, nejakom že exekutívnom poste, povedzme, vo vláde, tak celý ten môj rezort by skrachoval, že blesku rýchle nevyhnutne, lebo viem o sebe, že nie som manažér, nie som administrátor, nie som organizátor, som demotivátor, že nepatrím tam a bol by som rád, keby som tam videl človeka, ktorému ja môžem veriť, že je o rády lepší vo všetkom ako ja a že sa môžem spolahnúť na to, že to urobí oveľa lepšie ako ja. Ale ja si obávam sa, nároveň, že, že toto dôhodobo, nie je väčšinový že postoj. Uvažovali takto. Ja sa obávam, že toto nie je väčšinový postoj, lebo naozaj, keď sa pozrieš na niektorých poslancov a teraz, že naprieč politickým spektrom v ktorejkoľvek strane, tak ľudí, o ktorých si povieš, že napríklad, že mohol by som sa od nich niečo naučiť, je tam veľmi málo. Ona je to samozrejme škála a Myslím to, ako uvažujú voliči v tomto, že to nie je tak, že včera boli takýto, a zajtra sú zasa takýto. Ale veď my to nemáme ako ani preukázať. Ja som len hovoril, že ako to vnímam, ako to čítam, čo sa mi zdá, že sa v spoločnosti zmenilo, ale, ale nemám to ako preukázať. Len mám občiansky taký pocit, že kým včera bolo že v porovnaní s dneškom včera bolo oveľa viac ľudí a, a to naozaj, že na najrôznejších úrovniach, vrátane tej najnižšej, ktorí v tej politike chceli mať ľudí, ktorí sú lepší ako oni. im dnes prevažuje to vnímanie, že nech sú tam ľudia ako ja. A, a to vlastne vo všetkom, ja rozmýšľam ako to povedať, že nie len v hodnotách alebo názoroch, ale naozaj, že aj tým vzdelaním, spôsobom uvažovania, správaním, slovníkom, že oni tam chcú mať naozaj vlastne na miesto parlamentu, chcú mať tú krčmu vlastne, alebo uh, spoločenstvo vlastníkov bytov. Kým ešte donedávna sa mi zdá, že chceli, aby to bolo niečo, opäť mi ospravedlňujem, teda ospravedlňujem za to slovo, ale lepšie mi nenapadá, aby to bolo niečo akože vznešenejšie. Uh ne, nikdy to neoveríme, môžeme mať na to každý svoj vlastný názor a aj naši diváci a poslucháči, teda moji diváci a poslucháči na to určite tiež budú mať nejaký vlastný názor, aj tvoje divačky a poslucháčky na to budú mať tiež nejaký svoj vlastný názor. Dáta na to nie sú, prieskumy sa o tomto podľa mňa nerobia. Ja si napríklad myslím, že dominantná spoločenská objednávka v ostatných voľbách bola pomsta a preto si ľudia vyberali takých zástupcov, o ktorých dokázali uveriť, že sa vykašľú na nejaké princípy demokracie, právneho štátu, nejakých individuálnych a občianských a ľudských práv a jednoducho, že budú zatvárať za každú cenu, keď už nemôžu vešať. A preto je to zloženie parlamentu také, aké je. Rád sa budem míliť, uvidíme, čo prinesú ďalšie voľby, nech už budú kedykoľvek. Je stále väčšia nádej, že budú čo skoro. Lebo už táto... Uh... Kto si mi písal nedávno na Facebook, že to už teda radšej hrozný koniec ako túto hrôzu bez konca. To je ináč starý výrok Richarda Sulíka, teda ono sa to vraj, že v Nemčine používa, ja po nemecky neviem, takže ne, neviem to preložiť, respektíve nepoznám ten originálny výrok, ale on to používal, a myslím si, že keď bola kauza Euroval. Mm. že proste treba to ukončiť, vlastne respektíve v súvislosti s Gréckom, že nenaťahovať akože tú hrôzu, to znamená tie, tie záchranné balíčky a reštrukturalizácia a neviem čo, ale proste poslať to celé naraz do bankrotu a, a začať budovať novú krásnu Európu na zelenej lúke. Tro, trochu ma upokojilo, že človek, ktorý mi to písal, rozhodne nie je volič ani fanúšik Richarda Sulíka, lebo to je vždy také nepohodlné sa ocitnúť s Richardom Sulíkom na jednej myšlienkovej lodi. Človek má potom pocit, že jednak veľmi rýchle stroskotáme, utopíme sa a hlavne netušíme, kam smerujeme. Ale. Naozaj ja si neviem predstaviť, že toto sa dá ešte naťahovať veľmi dlho bez toho, aby sa stalo niečo hrozné a na hrozné veci sa už dejú. No, to si premostil. Ani neviem, že čo k tomu povedať. Predpokladám, že, že narážaš na ten teroristický útok. Zrejme asi to je najpriliehavejší výraz pre to, čo sa stalo v stredu zo štvrtka na, na Zámockej ulici. Uh, áno, vlastne neviem poriadne niečo k tomu. Je, je, je to niečo, čo, ja som kedy dlhodobo hovoril, že nie je otázka, či sa niečo také stane, ale že kedy a komu, komu ako prvému. Prekvapilo ma, kto boli prvé obete, že... A inak som rád, že si to pomenoval rovnako ako ja, lebo jedna z vecí, mám hrozne veľa na srdci pri tejto téme, ale ty si trafil hneď tú, tú prvú, ktorá má ukrutne, že ma z toho ide rozdrapiť. Že tu nikto z relevantných hráčov v politike vo verejnom živote nemá odvahu normálne nahlas povedať, že toto bol teroristický útok. Stále hovoria o nejakej vražde ako vieš, zabiť náhodných dvoch ľudí len preto, lebo sú gay. že cieľenie, premyslenie so zverejnením nejakého rasistického manifestu je úplne normálne, že učebnicový teroristický akt, to, to že zastrelil dvoch že je slepá náhoda, keby tam boli štyria, pokúsil by sa zabiť štyroch, keby tam boli šiesti, pokúsil by sa šiestich. Napokon, že tretia obeď prežila je tiež skôr náhoda, šťastie, zázrak, nie dobrá vôľa teroristu. A tu ako keby nikto nemal naozaj odvahu, to normálne povedať, že toto bol prvý dokonaný teroristický útok v Slovenskej republike. Prelomenie veľmi vážnej mentálnej bariéry teraz si ma normálne prekvapil, lebo ja som si to, toto vôbec neuvedomil, že ak máš pravdu a predpokladám, že máš, že teda nezaznieva toto, že to je teroristický útok. Nie, hovorí On, sa vlastne. o... Vlastne, Ja som to nemal na z nenávisti, hate crime, opakujú sa všetky tieto veci, uh, ale to sú také nejaké, že podkategórie u mňa, ale, ale, to, že to je naozaj terorizmus, to ako keby nikto nemal odvahu povedať na hlas. A to teda aj je. A je má... ten, ten, uh, ten Magor splňa naozaj, že úplne zapada učebnicovo do tej šablóny osamelého vlka, teroristu. Do toho presne on sa radikalizoval niekde na všelijakých forčanoch, hejčanoch, hlavne teda medzi americkými rasistami. Z toho si aj odvodzoval svoju ideológiu. On vlastne ani veľmi nezapadá do ideologickej škatulky týchto našich e, slovenských náckov a, a bolo... fašiánov a, a podobnej lúzy. On bol naozaj taký svoj, že on sa nehlasil k žiadnej náboženskej viere. On za bielú rasu, primárne veľmi antisemický, nenavidí Židov, ale samozrejme nenavidí LGBT komunitu. Tam je aj z toho jeho manifestu zjavne, zjavné, že tam sú za tým nejaké, že aj hlboko osobné dôvody. E, Odviem za toho, že to mohlo byť e, primálo lásky od nejakého člena rodiny alebo na, naopak e, viac lásky od nejakého člena rodiny, ako je zákonne prípustné, mo mohol mať akékoľvek iné zážitky, on tam každopádne spomína nejakú, teraz ťažko povedať, či to bola kamarátka, osoba, do ktorej sa zamiloval, alebo niekto z rodiny, ale proste 14-ročné dievča, ktoré už chcelo podstúpiť tranzíciu. Vyzerá to ako taký nejaký mentálny spúšťač u neho, že prečo práve LGBT komunita. Ďalšia teória je, že to bol pre neho najjednoduchší terč. Sice sa on vyfotil pred bytovkou Eduarda Hegera, ktorý je dokonca nominálne predsedom vlády a človek by predpokladal, že bude nejakým spôsobom chránený. A aj si na neho teda nakoniec netrúfal, pretože predpokladám, že predsa tam po ňom chodí aspoň nejaká ochranka so šoférom a z autom, že on iba tak sa neprechádza celkom náhodne pred panelákom. Ale ten teroristický útok sa už stal. Že mu policia nezabránila, alebo získala, alebo teraz sa objavujú samozrejme aj tieto výčitky, že ako tomu mohli nezabrániť. Toto je podľa mňa úplne nefér, pretože on sa hneď po skutku, k tomu útoku prihlásil na Twitteri. Relatívne rýchle sme to zachytili aj novinári, aj sme to sledovali. Veľmi dlho mu nikto ani neveril, že ten skutok spáchal a nikto by vopred neuveril, že naozaj niečo spácha. Čiže tam by som až taký problém nevidel, ale všetko, čo sa deje po samotnom tom teroristickom útoku už vnímam akože extrémne problematické, lebo ako som povedal, tu bola prelomená nejaká mentálna bariéra a to, že zavraždil dvoch ľudí je, je šialené. Je, úplne, je, ja som to ešte úplne ani nespracoval, ani mentálne, ani emocionálne a bude mi to trvať podľa mňa veľmi dlho, kým to spracujem, presne tak ako po vražde Jana a Martiny. Ale momentálne hráme o to, že či toto bude extrémna izolovaná odchýlka od našej spoločenskej normy, alebo sa z toho stane nový normál. Pretože v tomto okamihu bez akýchkoľvek pochybností nejaký počet rovnakých kreténov, ako bol tento, sedí doma v mama hoteli a učí sa nás pamäť jeho manifest, ktorý má nejaké ideologické pozadie, ktoré pre nich nebude až také podstatné a má aj takú nejakú svoju technickú časť, kde hovorí o tom, že teda naozaj treba používať hrubé násilie, treba zabíjať nepriateľov e úplne z principiálnych dôvodov ich treba likvidovať a že nikto si nedáva neustále pozor, ale keby tak tí ľudia majú rodiny, majú manželky, majú deti, ktoré sú na ihriskách, na ktoré nedávajú sústavne pozor a ktoré si na seba nedávajú pozor a že to sú tiež legitímne ciele. A tým, že on tento skutok dokonal, on sa pre nich stane vzorom. A tento manuál, sa pre, jeho manifest sa pre nich stane manuálom. Čiže keď teraz celá spoločnosť, na všetkých úrovniach nezareaguje správne, tak v pomerne blízkom čase to nakúpia ďalší ľudia. To môžu byť Uf. politici, novinári, umelci, vedci, lekári. Úplne náhodní ľudia. A môžu to byť ženy a deti týchto ľudí. A ja neviem, či si to úplne uvedomujú. Podľa mňa naozaj ľudia ako predseda vlády minister pre všetko a príľahlivé vesmír, predseda Národnej rady, oni proste nemajú púd seba záchovy, pretože keby ho mali, tak včera mali stať pred teplárňou, pred tým gay klubom, kde sa to stalo, zapaľovať tam sviečky a dávať veľmi jasne najavo, že toto v tejto krajine nebudú tolerovať. A mali sa príjmať hoci aj optické, vizuálne, teatrálne opatrenia. Naozaj, že mne by vôbec neprekážalo, keby som teraz videl, že pozúby ozbrojených policajtov v slovenských mestách na nejaký čas, aj keď všetci vieme, že to v podstate ničomu nezabráni, ale ako naozaj taká tá demonstrácia síly štátu, keby pozbierali naozaj veľké množstvo trotlov, ktorí úplne bežne šíria takúto retoriku, aj na slovenských internetoch, len aby dali najavo, že dobre, Červená čiara, hranica, tá ďalto cesta nevedie. Ale tu je úplne ticho. Tu naozaj nikto ani nepovie nahlas, že to bol teroristický útok. Ja by som sa... Oni si možno myslia, a možno je im aj trápne práve politikom a, nejakým spôsobom reagovať preto, lebo oni v tomto okamihu politicky, táto vláda, vysí na šnúrke od gati ľudí, ktorí to nepovedia na hlas, ale im sa tento skutok páči. Oni ho kde si v pivničke si ho doma schváľujú, možno si buchli šampánske a sú na chlapca hrdí, že to dal, že to urobil. E, takže chápem, že sa možno aj cítia, že v chúlostivej politickej situácii, ale nemajú púd seba záchovy, pretože pre týchto ľudí je nepriateľom každý, ktorý reprezentuje systém. A nech si o sebe treba z Boris Kolár myslí čokoľvek, že on je ikonický reprezentant systému, ktorý títo ľudia považujú za nepriateľský. A on má napríklad tie svoje ženy a deti dosť roztrúsené, kade tade neviem, či je pripravený ich ochraňovať 24 hodín denne neustále a non-stop, ale on je pre týchto ľudí možný terč. A on sa netvári, že ho to nejak osobitne zaujíma. Vlastne jediný politik, ktorý zareagoval naozaj správne v tejto veci, bola prezidentka republiky Zuzana Čaputová, ktorú ja teda ráda často kritizujem, už len, pred, už len aby som sám pred sebou nemal pocit, že ju ušetrím, ale tentokrát ona naozaj zareagovala, že učebnicovo prvotriedne perfektne a nikto sa nepridal. A, a, a aby sme nebyli po hlave len politikov, to nie sú len politici, to je celá občianská verejnosť, vieš, kde sú e, umelci, influenceri, speváci, herci, výtvarníci, spisovateľia. Včera bol v Bratislave taký malinký protest, kde ja som odhadoval, že tam mohlo byť do 300 ľudí, e, mohol som to podceniť, lebo som, lebo som pesimista, tak dobre, Bo, mohlo ich tam byť aj 500, a nech nežerem 600, ale určite ich nebolo tisíc. Bolo, bolo tam pár poslancov za SAS, ktorých si za to nesmierne vážim, ale tam mal byť nastúpený celý parlament a celá vláda okamžite. Dnes máme šancu na reparát, bude ďalší pochod, uvidíme, koľko ľudí príde, ale pokiaľ tu naozaj spoločnosť nedá najavo tak, ako po vražde Jana a Martiny, že toto teda nie, tak toto sa stane novou normou a nikto si nemôže byť istý naozaj dňom ani hodinou, kedy bude on na rade. Ja k tomu nemám toľko čo ty, takže asi, asi sa zmôžem len na to, aby som zareagoval na niektoré veci. Ja som veľmi opatrný v tom, že takéto niečo sa môže stať, teda, že sa stane novou normou. Samozrejme, že môže, akurát považujem to proste za, za málo pravdepodobné, respektíve mne sa zdá, že tento typ zločinu je z podstaty veci je proste, že výnimočný, ty si veľmi správne povedal, že ono sa tomu v zásade nedá zabrániť, keď jeden takýto proste, že mešuge kreten, zlostný, rasistický, homofóbny truhlík proste si takéto niečo zmyslí, tak tomu sa ťažko dá zabrániť, lebo je to proste zo svojej povahy úplne zvláštny, špecifický, extrémistický čin. A že Pripúšťam, že teraz si ako ten jeho manifest nejaký podobný ľudia študujú a, a že sa aj v nejakej miere ich to môže zradikalizovať, ale naozaj, že zobrať tú flintu a naozaj pripravovať ľudí o život, to je, to je extrémna situácia. Naozaj, že strašne máličko ľudí sa e, dokáže dotlačiť, aby niečo také urobili, veď našťastie, samozrejme, tak sme asi evolučne nastavení ako rasa, inak, inak by sme tu už možno neboli. Čím nechcem povedať, že tak je to v poriadku, hej, že, že, tá spoločnosť má pokojne, že, že to môžeme prejsť mlčaním alebo mávnuť rukou, že aj, to je proste jednoducho vynimočná situácia a vybavené. A v tomto s tebou súhlasím, že ja som bol prekvapený tou poprvé, aká bola tá reakcia vlážná, ako neskoro prišla a aká bola vlastne v mnohom, že mimo. Veď samozrejme, že každý kto naozaj nechce byť odvrhnutý úplne mimo ľudskú rasu, tak ten zločin odsúdi. Toto je naozaj že nepredstaviteľné, aby to niekto neurobil. Ale to sa tiež dá urobiť rôznymi spôsobmi. Napríklad tu sa neprízvukovalo, že tí ľudia zomreli preto, že boli homosexuáli, respektíve, proste, že sa schádzali v tom bare a že toto bol zločin, ktorý vyplynul z konkrétneho typu nenávisti. A my vieme, prečo to tí ľudia nehovoria, prečo sa za to vlastne hambia. Lebo potom by museli povedať, že no, možno aj na našej nenávisti je niečo nie v poriadku. Oni by síce nepovedali, že, že to je nenávisť, že oni len kritizujú niektoré nezdravé prejavy LGBTI-hnutia, alebo takto nejako by to zaobalovali. Ale v skutočnosti veľmi dobre vieme, čo oni tou svojou kritikou nezdravých prejavov myslia. Oni tým chcú povedať, že homosexuál alebo transexuál, ak už vôbec je a, a skôr by zrejme malo nebyť, tak ak už je, tak nech s tým sedí niekde ticho v kúte a nech nikoho v živote s tým neotravuje a nič si proste e, nepýta. To je to, to, to ich tradičné, hej, že veď tiež nerozprávam, čo ja robím doma v spálni a, a nech sa proste neboskávajú a nedržia za ruky a, a nech proste držia zobák. E, to je na inú debatu, že prečo táto analógia je, je zlomyselná, alibistická a falošná. No čiže z týchto dôvodov toto nezaznelo, ale zase čo zaznelo a, a, tomu sa neubránil napríklad ani predseda vlády a z toho ani nie, že šokovaný, ale bol som sklamaný, že proste opäť neodolal a nezačal proste fňukať nad tým, že ale aj kresťanom sa niekedy smejú. No a to som pozeral, že Áno, každému sa niekedy smejú, to, to, to si na to proste, že zvykni, smejú sa niekedy aj blondinkám, smejú sa aj Ukrajincom, smejú sa plešatým ľuďom, tak sa niekedy smejú aj kresťanom, to je úplne v poriadku. Bavíme sa o tom, že akom si postavení, aká, akú intenzitu to má a proste je, až by som povedal, že v deň tej vraždy, respektíve po nej, akože hľadať alebo formulovať tento typ nespokojnosti, to je, sa, to je normálne, že chrapúmstvo. To no, sa proste nesmie. Fascinujúci bol Igor Matovič, ktorý okamžite pochopil, že toto celé bolo vlastne o ňom a on je najväčšou obeťou. Áno, on je treťou obeťou vlastne. E, ale tak dobre, je to Igor Matovič a my predsa rozumieme, že Igor Matovič je hlavnou postavou v dráme, kde malilinky vesmír Uh, predstavuje iba nejakú drobnú kulisu a, a, a ľudstvo je bezvýznamný kompars. Uh, je, to, je to vlastne monodráma Igora Matoviča, kde nehrá nikto iný ako on a všetci ostatní sú len krovie. Čiže uň ho tomuto rozumiem, toto vyplýva z, z toho, ako funguje jeho myseľ a to inak to nebude. S, tým, s týmto sa treba naučiť žiť. Ano, fascinoval ma aj Edward Heger, ktorý nezabudol spomenúť, že tí ľudia žili akýmsi spôsobom života, ale teda aspoň uznal, že by sa preto nemali báť o svoj život. E, rozmýšľam, aký spôsob života mal na mysli, že, či to, že či bývajú v dome alebo v byte a prenajatom alebo vlastnom a či sú vegáni alebo jedia meso. E, neskôr sa za to teda aspoň ospravedlnil. Mám pocit, že jemu predsa len došlo, že volil veľmi nešťastné slova že ako predseda vlády... Tu by som ti, prepač, do toho naozaj iba na chvíľočku skočil, že a on sa že naozaj ospravedlnil. Že to nebolo to pseudo ospravedlnenie v duchu osoby, ktorú si spomínal pred chvíľou, že ospravňujem sa tým idiotom, ktorých to mohlo dotknúť, tak títo idioti to nepochopili, pretože ja som to myslel takto, takže vám idiotom, čo ste to zle pochopili, ak ste to zle pochopili a dotklo sa vás to idiotov, tak sa vám ospravňujem. A, a Eduard dnes, Heger sa ospravedlnil úplne autenticky. Áno, ak ešte dnes, povedzme, príde aj na ten pochod e, po obede, tak samo podľa mňa aj môže podariť úplne vymazať tú nešťastnú formuláciu, ktorá bola naozaj nešťastná a asi to naozaj nemyslel zle, len je tiež naučený myslieť v nejakých schémach. Ale máme celý zoznam, a teraz naozaj všetci ho pravidelne publikujú e, výrokov relevantných politikov, ako sa vyjadrujú o homosexuálnych ľuďoch, o gay komunite, o LGBT. V podstate z nich robia nepriateľov ľudstva, e, robia to predstavitelia cirkvy, robia to vysoko postavení politici, naozaj dehumanizujú jednu celú skupinu obyvateľstva a vytvárajú dojem v podobných magoroch, že zabíjať je ich legitímna. A preto hovorím, že bude dôležitá reakcia celej spoločnosti aby sa zdvihla a povedala, že no nie, toto teda legitímne nie je a tí ľudia sú normálne jedni z nás. Môže sa mi aj nepáčiť predstava e, ich pohľavného života, ale však e, ja nemusím žiť tak, ako oni, nikto ma nenúti a oni nech si teda robia, čo chcú a nedovolím, aby ich niekto len tak bez výberu vraždil. Ale on sa tu dotkne samozrejme akýchkoľvek iných skupín, pretože každú skupinu niekto nenávidí. E, a podobných magorov. To je to, v čom sa my nezhodneme. Ja si myslím, že to nie je až také malé percento populácie, aby to nepredstavovalo riziko. A že toto je naozaj prelomenie tej mentálnej bariéry, keď aj človek, ktorý by uvažoval nad tým, že spácha teroristický čin, stále aj on sám bude trpieť tým pocitom, že ale na Slovensku to tu nikdy nebolo a vlastne to sa tu ani nedá a nejde to a na čo by to bolo dobré a zrazu dostal svojho hrdinu, ktorý to urobil, ktorý to dal. A tých ľudí nemusí byť veľa. Nech je to promila z populácie, už je to toľko ľudí, že to môže vyrobiť obrovský problém. Uvidíme. Ja, sa, ja som si vlastne teraz uvedomil takú vec, že či by sa tu bolo niečo zmenilo po vražde Jana Kuciaka, keby bol homosexuál a zavraždili ho s jeho partnerom, alebo keby mal rómsky pôvod, alebo, Víš, čo alebo keby vec? bol žid, lebo teraz, teraz som si uvedomil, že uh, Jano a Martina uh, boli, veď, ako na, na tom nie je nič divné, hej, väčšina ľudí v tejto krajine boli to bieli, Slováci, heterosexuálni, veriaci, plánovali sa zobrať, nepochádzali z nejakých prominentných rodín, žili skromne, tak ako každý. Že väčšina ľudí sa s nimi dokázala identifikovať a nerušila ich tam žiadna inakosť. E, Rozumiem, ale to vlastne uvažovať v tomto kontexte. Pokiaľ nedokáže že verejnosť to bolou... zareagovať rovnako e, masívne aj na vraždu gejov, ako na vraždu takéhoto páru, tak potom táto spoločnosť vlastne nestojí za nič a nech sa to teda stane novou normou. Potom dostaneme len to, čo si zaslúžime. No, teraz nechcem tým povedať, že táto spoločnosť nestojí za nič, ale som si v zásade istý, že intenzita tej reakcie bude veľmi ďaleko od tej intenzity ktorú sme zažívali po vražde Jana Kuciaka. A ty si to vlastne celkom dobre pomenoval, že prečo. Ty si, myslím, použil ten výraz, že, že gejovia sú vnímaní ako nepriatelia ľudstva v nejakej časti spoločnosti. A to podľa mňa si presne vystihol, lebo naozaj, keď si pozrieš, málo kedy to zaznie úplne verejne, ale keď oni sa trošku rozhovoria, alebo zajdeš do nejakých fór, Myslím si, že napríklad Anny Záborské alebo Štefanovia, Kufovia respektíve aj Marianovia, tak títo vedia povedať tak otvorenejšie, že oni naozaj narábajú s tým, že gejovia sa ako keby previnili voči ľudskej rase tým, že, že asi sa nechcú tým heterosexuálnym spôsobom rozmnožovať, tak ju vlastne ako že hanobia a sú ako keby vredom na tvári ľudstva a že to je proste neodpustiteľný zločin. Vieš, že to je... No kniaz Kufa povedal, keď... že sú horšie ako vrahovia. Áno, áno. Oni to naozaj považujú za, za, za niečo naozaj, že, že strašný zločin, ktorého sa dopustili na ľudstve a toto mi pripomína, a podľa mňa to, že asi dobrá analógia. niekto by ju možno odmietol, že sa mi, mi to pripomína ako keby rasistické reči, vieš, možno pred storočia alebo dvoch storočí, že... že, že tie černosti dobre ešte môžu byť, alebo teda iné rasy, ale zločinom je napríklad akože e, zmiešané manželstva, alebo tak, hej, že, že sa dopúšťaš zločinu vlastne ako keby na bielej rase, lebo ju proste že nivočíš tými akože nižšími génmi. V plnej miere sa to potom samozrejme zrealizovalo v nemeckej ríši vo vzťahu akože k, k, Židom, keď boli proste zločiny proti rase a tak. Takže oni toto vnímajú podľa mňa podobne a tým pádom sa to, že nedá odpustiť. To z ich pohľadu sa nedá zmeniť, že ten gej, keby sa na hlavu postavil, tak proste on už tým svojim samotným bytím je, je pácha zločin na ľudstve. Takže toto, a oni to majú zákorenené, nejaká časť z nich z iného dôvodu, ale časť účasti to pramení proste z viery a ešte to používajú ako obhajobu, hej, že, o, že nie, niekedy sa im vyčítajú, že homofóbne reči a oni povedia, že ale veď to je proste z mojej viery, to ja inak nemôžem. Vtedy ja si poviem, že no, to si možno aj radšej nemal hovoriť, že toto to, to si akože tej svojej viere príliš nepomohol. Ale ináč pomerne bežne oni to používajú, tú obhajobu, že nejak som sa rozhovoril, ale skú, skúsim to uzavrieť. Myslím, že aj Martin Hanus v postoji, alebo vo viacerých článkoch vlastne na postoji od, vlastne normálnych kultivovaných ľudí, ktorých si drvie väčšine prípadov vážim, keď niečo rozprávajú, tak oni hovoria, že dobre, však sú rôzne akože nenávistné prejavy, ktoré by byť nemali, ale keď my rozprávame to, čo sa napríklad že dočítame v Biblii a vyplýva to z našej viery, tak na to máme imunitu, lebo to vyplýva z našej viery. No a teda, aby som to skrátil, podľa mňa tá, tá reakcia spoločnosti bude Relatívne slabá a tá nenávisť proste, že neodznie. To chvíľku, pár týždňov budú niektorí ľudia trochu menej rozprávať, niektorí možno aj mlčať, ale podľa mňa sa to vráti v podstate v identickej podobe, do, do týždňov, maximálne mesiacov. Ja rozumiem, že pre mnohých fanatikov koncept náboženskej slobody predstavuje slobodu šíriť náboženstvo ohňom a mečom. To chápem, že oni takto žijú svoje životy a toto je ich myšlienkový svet. Jak už si spomínal rôznych, ja ich teda nerad nazývam kolegami, lebo v niektorých tých subštandardných médiách, keď povieš konzervatívni novinári, ako, ako konzervatívni novinári samozrejme existujú sú ich plné štandardné konzervatívne médiá v rôznych krajinách sveta, ako je Spojené kráľovstvo, Nemecko, Francúzsko. Na Slovensku sú trochu ako morské prasatá, že ani morské, ani prasa, ani konzervatívni, ani novinári nie sú zväčša. Niektorí možno kedysi boli novinári, Politickí konzervatívci sú niečo úplne iné, tu sa za konzervativizmus väčšinou skrývajú kresťanisti, náboženskí fanatici, neonacisti, fašisti, fašiáni a, a rôzni podobní ľudia, le, lebo pochopili, že touto nálepkou sa môžu prikryť, ale dobre, keď s ním chceš byť láskavý a zmierlivý, tak povedzme, že sú to teda morské prasatá. Ja by som sa bál aj na ich mieste, lebo ľudia, ktorí budú čítať ten manifest, a naozaj chcem pokračovať, ten manifest, ktorý sa už rozšíril a už ho nevieš stiahnuť, on sa stane kľúčovým dokumentom slovenskej scény, takejto. To bude, pre mnohých ľudí to bude biblia, slovenský Mein Kampf, nevyhnutne, lebo ten, lebo ten kreten bol prvý. Tomu už nikto nikdy nevezme. On, on úspel. On úplne úspel. Kompletne. Ešte tým, že spáchal samovraždu. Naozaj, on dosiahol svoj cieľ. Veď napokon ono to nebol hlúpy chlapec, iba to bol magor. Uh, a keď si ten dokument prečítajú um, naši kolegovia, morské prasata naozaj dôkladne, tak uh, nájdú tam tú pásáž, kde chalán píše, že spoloč tkanivo spoločnosti je infikované gangrénou a keď sa odstráňuje gangrénozne tkanivo, tak vždy treba odstrániť aj časť zdravého tkaniva, ktoré by už mohlo byť napadnuté. A že to teda treba robiť dôkladne. Takže ani oni by sa nemali cítiť úplne v bezpečí pred e, ľuďmi, ktorí si e, z tohto šialenca urobia svojho súkromného mesiáša. Ja by som na ich mieste reagoval, že možno ešte príkrejšie a agresívnejšie ako tá liberálnejšia časť spoločnosti, alebo teda tých, ktorých oni považujú za liberálov. Práve oni by sa mali čo najraznejšie ohradiť, lebo oni sú tí, ktorí môžu v tomto okamihu urobiť čo najviac aj pre svoje vlastné bezpečie. A ak si myslia, že oni majú veci viac pod kontrolou, lebo majú k tejto scéne bližšie a tá scéna má pre nich možno viac sympatí, tak e, sa mília naozaj fatálne. A tak ako existujú tie slávne posledné vety pred smrťou, tak toto je tak, taká tá, by mohla byť takáto, že slávna posledná myšlienka pred smrťou, že mne by predsa neublížili. Dobre, myslím, že už sme sa dostali k pasáži, keď je najvyšší čas na dobrú správu. Máš nejakú? E, e, dobrú správu priamo nie, pri, pre mňa je dnes potenciálnou dobrou správou, že bude teda o 17. v Bratislave ten pochod, ktorý začne pri Teplári na Zámodskej ulici a ak tam príde naozaj veľmi veľa ľudí, tak to bude dobrá správa. Ak ich tam nepríde veľa, tak sa na Slovensku nepoviem, že začala nová éra, lebo to... Len do tej éry, ktorá tu prebieha, pribudne ďalší veľmi významný prvok. A to je aktívny terorizmus, ktorý jednoducho sa stane súčasťou aj našich životov, tak ako ho poznajú v iných vyspelých krajinách. Veď napokon všetci sme vedeli, že zo západu neprídu len dobré veci ako internet, ale časom prídu aj tie zlé. No. Dobre, tak ja to beriem tak, že sme v očakávaní dobrej správy. Ja mám dobrú správu, že Liverpool sa možno trochu prebral, lebo ekonomicky. v stredu to bolo... Ekonomicky sa Liverpool neprebelie už naozaj nikdy. Neviem, či si tam niekedy bol, to je naozaj čarovné mesto, ale ja ho mám z nejakých dôvodov proste rád. Futbalovo sa trochu prebral a rozbil Glasgow Rangers, tuším 7-1, takže to vo mne vyvoláva nádej, že v nedelu od City nedostanú viac ako 5 gólov, čo je, čo je optimistické. Tak teda uh, futbal. Fútbal, futbal to je. Futbol. Oni tam nehrajú hokej však. Nie, nie, nie. Teda v Anglicku sa asi trochu hrá, ale je to taký že to je veľmi okrajový žáner. Ja teda sľubujem, že budem držať palce tvojmu obľúbenému manšaftu. Nie je veľmi intenzívne, ale čím lepšie budeš naradený na budúci týždeň, tým lepšie sa nám bude mudrovať. Pretože mudrovať budeme aj v piatok o týždeň. A týmto sa asi lúčim s našimi e, divákmi a poslucháčmi a Peter sa môže rozlučiť s tou príjemnejšou polovicou nášho auditoria. Takže ja sa na týždeň lúčim e, s našimi diváčkami a poslucháčkami e, uvidíme sa teda, ako Arpad povedal, opäť v piatok. Ja budem dovtedy ako na ihlách. Dovidenia a do počutia. Ahoj.